Toto je na začiatok videa preto, lebo niektorí z vás určite nemáte čas si pozrieť celé video, takže dúfam, či toto bude vám stačiť ako skratka, a keď nie, tak celé video si pozri. Jo, díky. Takže Moon má ďalší kanál, Moonové laboratórium. Závidiace deti hneď píšu, Moon bude mať 5. batón, plačú, pretože ten kanál teraz dosiahol 100 000. Ja gratulujem Moonovi, dobrá práca, a tí, ktorí hneď budú, ty budeš mať 5. batón len tak a za nič? Proste on tiež na tom YouTube musel niečo spraviť, aby sa dokázal dostať na toto číslo, aby mohol proste urobiť si kanál a dosiahnuť za pár dní 100 000. Takže tak, to proste není len tak, že lusknutím prsta a nič. On tiež za tými videami strávil roky a teraz sa mu to vracia. Pretože keď spravil si ďalší kanál a už tam má 100 000, takže vidieť, že tí diváci tam sú proste. Ale nie, že proste tie zavidiace deti, ktoré dojdú a hneď, vieš, došli teraz na kanál a povedia si, ja mám za 5 dní 100 000. Alebo možno aj skôr, ja ho nerad tam to typujem iba. Robím tak, že cca 5 dní. A hneď začnú plakať a hneď začnú mu písať, vypisovať, že ty si proste neviem čo, za to, že hneď si založíš kanál a vypromuješ sa to, tak máš proste 100 000 ľudia. On tiež musel nad tými videami stráviť pár rokov, aby mohol niečo takéto spraviť. Ako vidíte, ale podarilo sa mu to. A ideme na ďalšiu tému, a to sú peniaze z toho kanálu. Za prvé, Moon z toho kanálu teraz nezarába ešte, pretože ten kanál je fakt úplne nový. A môžeš mať aj 100 000, môžeš mať aj na 1000 a môžeš mať aj splnené minúty. Proste, kým sa toto všetko dorieši, proste ešte nezarába z YouTube. Jo, ale o to tu nechceme rozprávať. Je o to, že čo je na to, že bude mať peniaze z YouTube? Pamätáte si, rozdával iPhony. Vy si myslíte, že tie iPhony ukradol ich susedia, alebo čo? Vôbec. On to kúpil za to, že vás má a že ho podporujete. Takže vy ľudia, nebuďte závidiaci, proste, že mu budete závidieť to, že má peniaze, že má button. A začnite niečo možno robiť pre to aj vy. Alebo pozrite sa na jeho content, pozrite si jeho staré videá, môžete si pozrieť, ako vyzerajú tie staré videá, pozrite sa, ako vyzerajú tie nové. Uvidíte, že tá tvorba sa mu zmenila, a to je. Myslím, že za to, že Moon teraz, keď bude mať peniaze aj z toho kanálu, tak to za mňa bude úplne super. Pretože dúfam, že bude ešte stále robiť takéto súťaže, pretože to je geniálne. A som rada, že aspoň niekto takto chce vlastne svojich divákov takto podporiť, že im kúpi telefón, keď náhodou rodičia sú niektorí, ktorí nemajú proste, chápeš, toľko peniazy kúpiť nejakému dieťaťu telefón, a teraz keď to dieťa vyhrá nejaký telefón proste drahší, tak je úplne šťastné. Takže chcem iba povedať, že on tiež ten telefón neukradol, tiež musel nejaké roky dreť, aby teraz mohol proste len tak si založiť kanál a má tam 100 000. Je tam vidieť, že tá zásluha tam je. OK, ak ťa toto zaujalo, tak môžeš to pozerať celé video. OK, nezabudne dať like, odber zvonček a streamujem dneska od 6 do 8 večera. Čo ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. Ešte pred začiatkom tohto videa nezabudne hodiť odber, like a zvonček, pretože ma podporí. Chcel by som sa vám poďakovať za prekročenie hranice 1400 odberov. Ďakujem veľmi pekne. Ak nevieš, o čo pôjde v tomto videu, a hneď ti to vysvetlím. Veľa ľudí začalo nadávať Moonovi za to, že má štvrtý kanál, a začali mu nadávať v tom, že chce iba button, chce mať z neho peniaze, a to je všetko. Vysvetlím si tu veci ohľadom toho a vysvetlím vám pár vecí aj ohľadom YouTube, pretože je mi dosť smutné, že pár ľudí, čo tu hovorí niečo, sama nevedia, čo hovoria. Takže Moon si založil kanál 2.1.2014, hovorím o kanáli Studio Moon TV, a svoje prvé video, v ktorom sa odhalil, vyšlo 29.1.2020. To bolo na jeho kanále, pretože áno, je pravda, že odhalil sa skôr na Clarissino. Ale prvé video, v ktorom sa odhalil, bol 29.1. Ešte chcem povedať, odhalil sa aj predtým, ale tie videá sú súkromné a neviem ich nájsť, takže preto hovorím, že 29.1. jo. Moon má dokopy cez 4 kanály. Studio Moon TV, Mesiac, Moonové laboratórium, Mačka Jacky. Ale ak nerátame Studio Moon TV, tak má iba Mesiac, Moonové laboratórium a Mačku Jacky. Ale dneska sa budeme baviť presne a rozprávať sa iba o tom strednom kanáli, čo je tam Moonové laboratórium. Inak dosiahlo teraz, ten kanál má teraz 100 000, takže gratulujem. Ale o čo pôjde? Budeme sa rozprávať o tom, či tento YouTube kanál chce iba kvôli batnu a peniazom, alebo vlastne kvôli čomu má tento ďalší kanál. To si povieme v dnešnom videu. OK, takže keď sa pozriem na tento kanál ako bezstranný človek, ktorý by mal tento kanál vidieť úplne prvýkrát, tak vidím, že tam sú také pomockové veci ohľadom Minecraftu, keď nerozumiete sa Minecraftu. Ale na konci v informáciách máte jednu dôležitú vec, že bude tam robiť informačné videá o všetkom, čo sa dá o Minecrafte. Takže nechápem, čo tu všetci dávate hneď, že chce z toho peniaze. A keď
chce iba ľuďom pomôcť. Takže teraz si tie videá rozoberieme a poviem vám pár vecí aj ja k tomu. Tak ako vás ja poznám, tak určite mi poviete, že som iba diecko, ktoré naletelo Moonovi a že vlastne Moon dobre to plánuje a že ja mám iba 5, pod 5 IQ, že si myslím, že Moon reálne na tom chce zarábať, iba všade tvrdí, že ja nie, aby bol za milého a slušného, chápeš? Tak toto to tak neplatí, jo? Ja budem hovoriť čisto a na rovinu a hovorím iba pravdu a hlavne to, čo si myslím. Za prvé, ide mu skvelý kanál, keď sa aj pozrite na Social Blade, vidíte, že mu to ide geniálne, keď vidíte, že vydá video, vidíte tam ty vole, že viacej komentárov do keľu, než samotné video má. Hlavne, ale o to nejde. Ide o to, že teraz vám poviem pár vecí, kvôli čomu by ste mali prestať odsledovať Moona a mali by ste si uvedomiť, čo aj robí. A myslím si, že len tento do ďalší kanál mu vlastne pomôže v tom a mne vôbec, úprimne mne je úplne jedno, či bude mať z toho button, mne je úprimne jedno, či bude mať z toho peniaze. Mne to je fakt úplne jedno a nechápem, prečo toľko nenávistných ľudí tu stále je. Takže ako prvé, čo robí Moon, naposledy rozdával telefón. Môžete sa pozrieť, že rozdával iPhony, rozdával merch. Ok, a na storke sa takto rozpísal, ako si môžete všimnúť. Mne by bolo aj, bolo jedno, ale poslednú dobu sa snažím byť pre vás tak moc inclusive. Za posledný mesiac sa snažím zo všetkých síl robiť daily content. Rozdával som fanúšikom 5 iPhoneov, rozdávam každý deň merch. A ešte k tomu som urobil kanál, kde chcem pomáhať Minecraft hráčom, kde absolútne nespomínam nejaký batón alebo úspech. A vy hovoríte, že to nie je voči ostatným fair a že mňa sláva zmenila. Nečakal som, že mi tak veľké percento z mojej komunity bude až tak veľmi závidieť. Potvrdilo sa mi, že sme tak závislý národ a som z toho smutný. Tam som vám to prečítala, keby náhodou z vás niekto nechce čítať. Vysvetľujem tam vlastne Moon to, že chce ľuďom pomôcť a strašne veľa ľudí je takých závislých, že automaticky, ak si založí kanál a dá tam 100 tisíc alebo z toho peniaze, tak hneď ľudia proste začnú do neho rýpať, že ty to máš a prečo ten ja teraz sa snažím a nedám nikdy 100 tisíc, lebo ja neviem a ty len behom sekundy to máš. Čo to je? Ešte tu mám jednu fotku zo storky, kde presne bol tento prípad a potom sa k tomu vyjadrím, pretože to ma zarazilo. Ok, takže ideme. Neviem ako vy, ale mne to príde neskutočne veférové voči ostatným z dôvodu, že niekto sa snaží vybudovať si kariéru a potom sa tuto k Moon, ktorý za 2/3 dní dá 100k vďaka svojom hlavnému, že si to vypromuje. Poďme si toto rozobrať, lebo to ma porazilo. Ok, takže za to, že Moon si vlastne vypromoval cez svoj hlavný kanál, svoj vedlejší, už je to neférové. A v čom? Ten kanál slúži hlavne na to, aby ľuďom pomáhal v Minecrafte. Ja som rada, že takýto kanál je, pretože na YouTube sú deti. Aj keď je YouTube od 13, bohužiaľ na YouTube sú deti aj po 13. Ja to viem, vieme to všetci. A sú maximálne za rodičovské účty, takže asi tak nejako. Ale keď píšu, tak vidíte, že je to dieťa. Ale o to nejde. Ide o to, že veľa ľudí nevie si nainštalovať Minecraft. A to tam on ukazoval. Veľa ľudí nevie si nainštalovať Resource Pack. Ukazoval to tam. Veľa ľudí si nevie nastaviť svoj vlastný server. Už mi niekto raz došiel na stream a tiež sa ma pýtal, ako si môžem vytvoriť svoj vlastný server. Som rada, že mu to natočil. To isté mi chodievajú na stream, že ako si stiahnuť minimapu, ako si stiahla minimapu do Minecraftu, proste takéto typy videí, ako nainštalo nejaké Forge mody. Ak náhodou na toto video Moon kúka, čo pochybujem, ale ak náhodou by mohol natočiť proste ako si nainštalo napríklad mapu do Minecraftu, to veľa ľudí zaujíma. To je taká vec, čo tiež aj shader, ale myslím si, že shader točil, takže tak, a na svoj hlavný kanál točil shader. Ale keď ne, tak sorry, ale mne sa snaží aj. Ale chcem tu iba povedať to, že čo je na tom zle, že si vypromoval ten kanál. Proste veľa ľudí o tom nevedelo. A zatiaľ, že keby to neurobi, nevypromuje si to. Tak ako sme videli, prišlo milión fejkov, ktorí, to že boli iba 4 fejky, tak o to nejde. Proste iba hovorím o tom, že tie fake kanály sa priživili na tom kontente, čo dával Moon. A išli zlízať celú tú slávu, ktorú Moon si buduje už niekoľko rokov. Takže v čom to není fair? Moon svojich prvých 100 tisíc dal v svojom hlavnom kanáli v roku 2016, si myslím. Ja si to mám zapamätám, bol tu už dávno. Chcem iba povedať v tom, že nič zle není zle za to, že si to vypromoval zo svojho hlavného účtu. A neviem, čo proti tomu máš. Môžeme ísť ďalej. Potom sa na kanál vykašle, tak to si pekne v minulosti, kámo. Hej, vykašle sa na kanál, ktorý teraz má aspoň hype a ľuďom pomáha, ale vykašle sa na neho. Viete ešte, koľko vecí musia natočiť, pretože tých tutoriálov je extrémne veľa. To máš kontentu a kontentu, ak robíš takýto typ kontentu. No, nechcem týmto nikoho uraziť. Typická hláška.
Kamu, nepáčia sa mi tvoje videa, lebo tam vyzeráš jak idiot. To úražka, neber to osobne. Samozrejme, neprišiel som sem po to, aby mi teraz 12-ročné deti nadávali v odporách, že o tom vôbec nič neviem. Nevieš o tom nič, pretože kebyže vieš, tak vidíš, koľko fejkov bolo a vďaka tomu, že si to vypromoval cez svoj hlavný kanál, tak aspoň trošku pár ľudí vedelo, že čo je jeho hlavný kanál a čo nie je jeho hlavný kanál. Nie, o to mi naozaj nejde. Jasné. Typika. Úplne typické toto. Je to niektorí z vás dočítali, ja sem, tak vám ďakujem. Bol to len čisto môj názor na vec. Super, že máš svoj názor, každý musí mať svoj názor, ale aspoň to bola nejaká konštruktívna kritika. Ide o to, že veľa z vás si myslí, že ako náhle niekto si založí ďalší kanál a hneď áno za to, že Moon by mal 5. bat. Čo je na tom? Vysvetlite mi to, prosím. Čo na tom je, že má ďalší kanál? Je to úprimne, je to na ňom. Nikoho to nemusí z vás zaujímať. Robí súťaže o telefóny, o merch. Ty si myslíš, že tých 5 telefónov, tých 5 iPhoneov SSI, on kúpil, že Charimari Fug a načaroval to akože nás k sebe domov, hej? On to kupoval. To by bolo všetko pre toto video. Nezabudne hodiť odber, like a zvonček, ak sa ti môj content páči. V popise máš Moonov kanál a plus streamujem od 6. do 8. tu na YouTube. To je všetko. Ahojte.